Čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa. Chcem iba popredu upozorniť, že toto není video pre slabé žalúdky a tiež chcem ešte popredu upozorniť, že toto bude storytime a tiež ešte posledná vec, že toto video vlastne už sa točí že 4 hodiny a to z toho dôvodu, lebo ja keď sa pomýlim napríklad v strede videa, ja to neviem, že v strede to videa odstrihnúť, tú časť, kde som sa pomýlila a povedať to inak, tak ako to má byť. Takže pokiaľ sa tu zopakujem alebo niečo zle vyslovím, tak sa veľmi ospravedlňujem, ale tak skúste aspoň teda pochopiť proste, že no, keď akože chápete, to tu už natáčam 4 hodiny, tak už sa s tým ako nebudem môcť pobrať. Ešte raz sa popredu veľmi ospravedlňujem, ale dneska ešte skúsim natočiť jeden gameplay. Každopádne poďme na vec. Takže, toto bude storytime o tom, čo sa stalo na mojej škole minulý rok na hodine matematiky. Ale teda s matematikou to bude konkrétne. Naša drahá matematika. To je na nej nikto dnes, nemám pravdu? Každopádne, mali sme len takú veľmi dobrú učiteľku. Budeme uvať napríklad Katka. Okay? A pančka Katka bola strašne dobrá. Keď nikto niečo nevedel, tak si k nemu sadla a vysvetlila mu to. Proste chápete, to učiteľka, učiteľka roka. Ale jedna mňa ochorela, ale až tak moc, že proste nemohla už ďalej učiť v škole a musela sa liečiť v nemocnici. Takže išla som si školy, my sme z toho boli smutní, zdrtení a tak. Ježe potom sme sa aj na učiteľa. Budeme ho volať Jozef. Okay? Pán učiteľ Jozef v živote nikdy neučil matematiku, vždycky iba telesnú alebo informatiku. Takže to bol problém číslo 1. A problém číslo 2, že prvý deň, keď nastúpil k nám do triedy, vlastne, že nás ide učiť, povedal: no milí žiaci, my sa matematiku učiť nebudeme, lebo matematika je všade okolo nás a to sa doma doučíte. Takže na čo? To sa pekne doučíte doma. Takže sme sa absolútne naučili matematiku, chodili sme naopak do informatickej učebne, kde sme vlastne robili na počítači nejaké 3D skeče a potom sme robili 3D tlačiarňou. Čo ako kamo, chápem, jaké decko nechce mať akože počítače a 3D tlačere namiesto matematiky, ako kamo, chcem jedno decko, ktoré to nechce, kamo. Takže sme boli happy. Akurže postupom času sme si začali uvedomovať, že pokiaľ nepovieme žiadnemu učiteľovi, že vlastne my sa naučíme matematiku, tak nám dajú čiernu obálku. Čož u nás na škole 2 zo správania. Čož nikto z nás nechcel. Takže sme teda tu hovorili učiteľ, že sa vás neučíme, triednemu učiteľovi aj iný učiteľ na iných hodinách sme to hovorili. Títo začali následne riešiť s pánom Jozefom a ten sa na nás proste naštval, došiel do našej triedy a proste ho povedal: no akože moja drahá Bečka, ako ja vás vôbec neučím matematiku, ešte spolu hráme nejaké hry a vy reálne sa mi tak oddačíte, že poviete učiteľom, že my sa vôbec neučíme matematiku. A proste bol takýto smutný z toho a nasratý a tak. Čiže ako nám bolo ľúto, lebo teda hovorím, sme robili stried tlačiarňou, následne sme robili 3D skeče, hral sami hry a reálne dával free jednotky, ok? Free jednotky, doslova. Ty si nič neurobil a za 1 hodinu si dostal 3 jednotky z matematiky, chápeš? Proste takto sme to mali. A potom teda ešte napríklad aj tak, že on nás reálne obraňoval v zmysle, že každá učiteľka alebo učiteľ vždycky, keď išli naše triedy, prvá vec, čo povedal, bolo: no akože moja drahá Bečka, vy ste strašne hrozný, reálne vy ste o 100-krát horší než Ačka, ako reálne Ačka ma poslúcha, rešpektuje a vy tu reálne iba akože sedíte, kecáte a nerobíte to, čo máte. A takto proste na nás začali proste ohovárať a tak. Ale tento učiteľ bol úplne iný. Tento učiteľ proste naopak hovoril tým iným učiteľom, že ak môžu byť takí slepí, že reálne my sme tá pravá trieda a že reálne my ho poslúchame, rešpektujeme a proste ho poslúchame. Za čo akože sme boli dosť happy, lebo konečne sme mali auta, videli učiteľa, ktorý proste ho vedel, že my sme dobrí aspoň v niečo než tá Ačka a že proste ho asi nie sme takí hrozní predsa. Takže sme boli z toho happy. No ale teda sme ho nahnevali a tak, chápete, to som už hovoril. No, ježe jedného dňa došiel do triedy
pani učiteľka jedna, ktorá hovorila dačo, že no, milá Bečka, akože Vaško teraz tento týždeň tu nebude, takže dojde až na budúci týždeň. Takže sme ho teda ten týždeň nemali. Čož nás učila iná učiteľka. Okay? Tá učiteľka bola v pohode, akože dalo sa to. Ježe, kamo, potom, keď došiel ten Vaško, teda Jozef, neviem prečo hovorím Vaško, to bola jeho prezývka, pardon. Tak teda proste došiel Jozef, kamo, ten učiteľ, a kamo, on došiel úplne nasratý, neviem čo, a on potom išiel prvú hodinu učiť Ačku. Takže mi proste povedali Ačke, že hej, Ačkari, akože buďte troška v čile, nehúkajte na tých hodinách a tak, lebo kamo, on je nasratý, to je dopadne dobre a tak. Takže sme im to povedali, oni boli takí, že dobre, boli v pohode a tak. Ježe samozrejme došiel do triedy a začal hneď proste vykrikovať, akože tá Ačka začala vykrikovať po celej triede, že akože čo to, že sa tam akože bili, chápete, bili sa, takéto nejaké blbosti tam robili. Ježe potom následne začali akože, chápete, sa piť a tak a robili akože hluk. Tak z ničoho, nič proste úplne. Na random on omdlel. Padol na zem úplne KO a z jeho čela marmeláda, kamo červená umačka proste vystriekla na všetky ksichty spolužiakov, na všetky stenúcu podlahu, proste všetko bolo od džemu lomeno červenej umačky. Oni si to všimli, začali vykrikovať, začali niektorí volať sanitku, niektorí začali riaditeľku akože volať, akože, chápete, za riaditeľkou chodili. Niektorí zase naopak chodili za iným učiteľmi, že ich išli zavolať. A prosím ho takto. On z ničo nič ešte skôr, než tam došla riaditeľka alebo vôbec nejaký učiteľ, sa postavil a šiel pokračoval v učení, aké by nič. Samozrejme, všetci boli úplne zmetení, začal sa ho pýtať, či je OK, čo sa stalo práve a tak. No, je, že pán Vaško potom proste povedal, viete, ja som to dal na schvál, aby som dostal vašu pozornosť. A teraz pokračujem v učení. A v momente došla riaditeľka, začala sa tam hádať s Ačkarmi, úplne akože hádali sa, úplne prekrikovali všetko možné, lebo riaditeľka začala hovoriť, jak oni klamú, že to nemôžu robiť a že to je neúcta k učiteľom a takéto veci proste, chápete. Následne potom Váško si začal vymýšľať špinu, že on nič také nepovedal, že chcel iba ich pozornosť, že on ani vôbec neomdlel, že oni reálne do ňoho strčili a proste ho padol na zem a KO proste. Jenže, potom si začal vymýšľať špinu aj na našu triedu. Lebo my sme boli z Ačku, lebo navzdory tomu, že oni proste hovorili, akože nás furt porovnávali z Ačko, my sme ich mali radi, to boli naši chábži reálne. Lebo my keď sme mali nejakú písomku, tak oni proste za nich došli, že hej, toto je na písomke, tak toto a toto sa naučte a takto. No proste nám to hovorili. Takže proste logicky my sme boli na ich strane. Neže potom pán Váško sa na nás nasral a robil len na špinu. Keby nič, proste robil na špinu. A následne teda, ako keby my sme sa spojili s Ačko a boli sme proti jemu. Nie, že nedošiel do školy. Ok, úplne random, nedošiel do školy. Tak sme sa pýtali učiteľov, jak to, že není v škole a tak. Oni nám povedali, viete, neposlúchali ste, takže už nepríde. A my sme úplne kúkali, že OK. Každopádne už budem končiť, toto bol teda koniec. Pokiaľ sa toto video páčilo, zanechajte like a odber. Ďakujem za každé odberce na tomto kanáli. Dúfam, že sa tento storytime páčil. A teda pokiaľ chcete ďalšie storytimey, tak like a keď tak nejaký komentár. Ďakujem za zhliadnutie tohto videa a za kúknutie. A toto je všetko.